Tak a vítam vás, pánové hospodári, a vítam vás zase opäť Martin pri 6. časti z nadúbanej hry Far Cry 3. Čo sa zmenilo od minulej epizódy? Neviem. To sa zmenilo, že som si tu ulovil nejakého diviaka a už neuniesiem 60 nábojov, dostal som čo sa mu paliku, ale už 120 nábojov. A ďalej, toto som si musel kúpiť. Takže tu mám brokovnicu vo farbe džungli. Kurva, je tam? Áno, je tam farba džungli, môžete uvidieť. A s mieritkom, no a čo ja chcem v dnešnej epizóde urobiť? A v dnešnej epizóde by sme skočili hľadám na hlavný príbeh. A tu je, a ako si môžete všimnúť, tu som ja a tu je hlavný príbeh. Čo je medzi mnou a týmto vykričníkom, tak to je toto. A toto mi tu zavádza a ja to určite nebudem obchádzať, takže ja ich tam idem úplne vykosiť, vykantriť, uvidím čo skorej. Dačo z toho určite urobím, takže... Niekto si prišiel... otestovať moju brokovnicu. Tak poďte, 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 poďte. Ja tu na vás počkám. A vy sem prídete sami za mnou, však. Nemá to už také veľké mieritko. Ale na druhú stranu je to... Vidíte, o čom hovorím? O tomto presne hovorím. Poďte sa na to. Toto je... To je proste super. Mám do toho... Aj náboje mám do toho všetko. Dúfam, že tam aj ostanú. Ja tu ešte prehľadám telo. No takže od minulej epizódy som kúsok tak nakraftil, aby sme sa s tým nemuseli zdržovať vlastne. No a čo som ja chcel, ja si nahám lúk a brokovnicu, moju brokovnicu. To piči. Už som sa zľakol, že by to bol tyk... Okej, ja musíme nejako strategicky obísť, lebo nerad by som sa zaplietol do stretu s ním. Aj keď ako vidím, tak sa mi to za chvíľu podarí. Ale len veľmi nerad by som rušil, lebo tigri sú v tejto hre, tigri proste ako ich poznáme, z reality, proste sú to čupky, ooo, počkej, tu ma niekto vidí, tak toto na mňa skúšate, tu sú dvaja kokoti, s bleskami nad hlavou, no aj keby nemali blesky, ako sme to, a už viem, klingoni, jasné, ja by som si potom dal sniperku namiesto tejto super pištoli, aby sme, chcel by som ukázať, tak, väčšinu zbraní, ale samozrejme len tých, čo sú lepšie od mojej zbraní. Na čo by som kupoval tie, čo sú horšie, samozrejme. Ja ho tu takto... Jeden. Dva, kurva. Tak, ticho. Tiger to počul? Tak nech si nasere, lebo... Mám šip späť. V podstate. Ale ešte ho tu vylutujem, lebo ja som loot. Idiot. Neviem. Neviem, to je jedno. No, chcem vám... ...všetky odbery, lajky vlastne. Vaša podpora je... Fakt úžasná, páči sa mi tá podpora vaša. Ako by som to povedal, je to fakt úžasné a páči sa mi to. Budem prinášať čo najviac videí zo všelijakých hier, fakt akože. Keby ste chceli nejakú špeciálnu hru, čo by som mal natášať, tak píšte kľudne do komentárov, lebo ja som schopný zaobstarať si všetko, takže keď budete chcieť to, napíšte, natočíme, chceli budete, natočíme. Viete, ako to myslím, počkaj, ja tam vidím, no ja samozrejme, ja tam vidím jedného kokota, ktorý tam už číha na mňa. Číha na mňa, ale ja číham takisto... Aha, dvoch, to mi označilo... No tak to nič, akože, to berem. Ja si tu robím taký perimeter, ako vždycky, chcel... Nie, veľmi zlý perimeter. Poď sem. Počkaj, ma nevidel, dúfam. Nie, spustí alarm, však človeče. To by od teba nebolo pekné. Počkaj, poďte sem. Tak. to sú kokoti, fakt ako. Ešte keby tu prišiel jeden. Čo tu hádže granáty? OK. Čas vyskúšať našu brokovnicu na ostro. Viete, čo tým myslím. Už ste spustili alarm, tak to ste šikovní, chlapci. Šikovní ste veľmi. OK. Dúfam, že to stihnem ešte skôr, ako sa dostavia posily. Je možné. Počkaj, my sme si vlastne zabili. Kúpili sme si ten skill máme, nie? Zabite z... hora. OK, tu som vykosil všetky, ako vidím. Či? Nie je to možné. Nehúč, kurva. Rozdrieme to dvoch chlapov naraz, ale áno, nie. To si zapamätáte, to je veľmi, veľmi dôležité. OK, tak tu som vykosil všetkých, počkáme si na posily, budeme tu mať nejaké strategické osadenie možno. A už idú. Tak to sa teším, že už idú. Poďte sem, mám pre vás dačo.
To je ono. O, tak toto bolo rýchle. To bolo veľmi rýchle, okej. Takže teraz mi už nič nestojí v ceste a môžem ísť kľudne. Ja si tu ešte vylutujem môj ultra super notebook, ktorý by mal mať nejaký ten mikročip v sebe. Počkej, nie sa stalo to, lebo ja som kokot. Nie, sa ani z jednej strany sa stalo to. Kurva. Toto moje? Ja som úplne stratený v priestore, dámy a páni. A tak to nič, čo sa stáva. Aha, povedzme si, máme tu náboje, máme tu notebook, máme tu všetko. Poďte sa na ten bordel tu, no tak Jason, fakt ako, kurva, v tomto chce žiť, no hej, ale tak je to džungla. Nič lepšie sa tu nenájde. Ogrem lekárničky! Okej, takže ja tu všetko predám. Takto, zhruba. Máme 1600, no není to veľa, ale, no ale dačo máme. A dokúpim si zásoby. Teda zásoby, kurva, muníciu, ja chcem povedať muníciu, ja hovorím zásoby, a keď zásoba je kurva dačo úplne ničie. OK, takže už sme vlastne, môžeme ísť na tú misiu hlavnú. Ja sa tu ešte len tak na chvíľočku pozriem, crafting by sme nemali mať žiadny, ale nemáme. Dobre, tak sa nám potom usmianuje robotu. A môžeme ísť na to rovno. Ako je to ďaleko? Hádam nie veľmi. Možno, pozriem sa. Počkaj, ona by to malo byť vlastne hneď, no hneď ako hneď. Ja si to tu označujem 800 metrov, čo ti jebe? No tak to si vezmeme auto. Poďte sa, ako je tu krásne zaparkované auto. No a Jason, vezmi si, to je pre teba. OK, takže Klingoni sú mŕtvi. Ináč, keby ste sa pýtali, čo to kurva pred dvoma epizódami malo znamenať? Myslím toho pána Anonima, čo má rád klitorisy Klingonom a tak. Tak to neviem ani ja, fakt, ako. Ešte doteraz normálne nechápem, čo sa vtedy stalo, čo to bol za skrat, ale možno časom to pochopím, keď vyrastie, keď budeme starší všetci. Možno keď bude svet, keď budeme žiť vo vesmíre, budeme usadzovať planéty Mars a tak. Možno to časom pochopíme, uvidíme. Ale zatiaľ je jasné len to, že neviem kurva čo sa stalo, bo to neviem čo to bolo. Hlavné je to, že už to skončilo. A kurva, čo tu je tých červených bodiek? Tu je nejaká group party, no jasné. No ale ja nemám čas chalani, lebo ja neviem, mne tu uteka čas a ja potrebujem natočiť hlavný príbeh, lebo ináč by moji diváci zotli hlavu, keby som ho nenatočil, keďže som sľuboval masívnu dávku hlavného príbehu. OK. Takže asi tak. Ináč Paťo sa pýtal, že to čo sme robili tiež v tej časti, ale ja fakt neviem, kurva, ja neviem. OK, čo tu máme robiť? No, mali sme sa, ja už si nepamätám, čo sme mali robiť. Meet Dennis, no jasné, tak ja sa idem stretnúť s Dennisom. Dennis je náš kamoš a kamoši sa stretávajú pri rôznych príležitostiach, keď chcú spolu piť. Keď si niečo chcúš, viete o čom hovorím. Alebo proste keď chcú dačo natočiť, no možno budeme natáčať nejaký masívny let's play s ním. No tak tuto vyzerá pekne, to musím uznať. Fakt pekne. Jason, stand still, in plain view. No sudden moves, okay? Dennis! Who stands beside you? A young warrior, here to be pre... Proceed! Follow me. Over here, stay close. Chce ma predstaviť Citre, tak aj ja sa s ňou rád predstavím, ak to bude možné, pani. To vyzerá masívne. Je plamene tu na všade. On furt chodí tak debilne pomaly, a keď držím večko, tak on furt premení, takže tak musí ťukať ako nejaký kokot, ktorý... Ty si chce utekať? No tak to dúfam, že si chce utekať. Počkaj, nemôžem ho obehnúť, lebo... Ty, to sú nádherní hoši. Ja viem, že je to tu, veď som pre tebo, ty kokot. Dennis, for an outsider in here? I found one who will not fail. Get back. Varhanty. Let me see your arm. This is Jason, the one I have been telling you about. Hi. Do they teach you to speak without permission in America? No, I learned that in France. Senapang ke bawah. A brave jerk in the face of death? Give it back to you, but I cut it off! I thought you liked jokes.
Very few outsiders have seen this temple. The inner courtyard fewer still. Why are you here? I need the strength to defeat Voss and save my friends. Is that all? I will not command my army for you. You are a lamb. Not one of us. Well, then I will become a warrior. Very funny. Please leave. He took my brother. Busted. And I will do anything to get him back. Berikan saya herba. Bring me what has been lost. Saw the fire in you. And what does she mean, bring her what has been lost? Drink, and you will find an answer. Is this stuff dangerous? You are speaking out of faith. Do you desire the power to save your friends? Yes. Then drink. Spend our whole lives holding back. Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want. Kurva! Vážne nie. Zase halušky. To milujem fakt. Kurva, fix. Tak to je nápoj, to by som si mal pripravovať furt pred let's playom. Alebo aj po ňom. No to je nadhera. Palmy tu jebu do vzduchu. Vytrísť zo zeme. Takto to vyzerá, keď má zem ejakuláciu. Proste takto to vyzerá, keď má zem ejakuláciu. No proste začne striekať všetko možné. Takto strieka iné veci, takto strieka palmy. Každý to má rozdelené, každý má rozdelené svoje úlohy. Ty kokso, ale toto je masívne, fakt ako. No tak vyjebe sa, spolo tej skaly tá palma. Oh bože, milujem, Ubisoft ma vždycky prekvapí. Odrazu sme pod vodou! Tak ja už viem, my nie sme nafetovaní, my sme SpongeBob SquarePants. Mořská houba, ktorá zje pod vodou. No určite, no tak to bude tým. Ja som... No tak to je fakt super. Bože, aj na tej skale sa asi niekto objaví, typujem. To je epické, ja radšej budem držať hubu, fakt. Budem sa snažiť. Boha, potom fakt prejdem. No tak, dobre. Svetlo. Ja vidím svetlo. Dámy a páni, to už není dobre. Mal by som prestať. Mal by som si prestať dávať. Viete, o čo myslím. Oh, pozrite sa na tú kudlu!
No tak to boli halušky, tomu hovorím halušky. Hubové. Tento raz napojové, nejaké nemám. Zas ma ten... Ona zas ten... Aj, aký uchylák. Saw my friend. And my little brother, Riley. And then I followed a man in a white suit. I saw a shanty town, a bar. It was dark and dingy and And an ancient knife? An ancient knife with a decorated blade. How did you know? You talk in your sleep. There's a shanty town to the east in part of territory. Okay, then that's where I'm headed. Oh, but the town is big. How are you going to find a knife? Simple. I'll start with the man in white. Aha, takže poznáme film Muži v čiernom, kde tam zabijajú mimozemšťanov. A teraz sa budeme na mužom bielom. No tak to neznie rasistický fakt. Ja som si myslel, že už spadnem a rozjebem si palec. Ja sa budem musieť napravať. To by nebolo pekné fakt. Bad side of town. Zlá strana mesta. OK, takže máme to splnené. To som rád a stihli sme to pomerne rýchlo. Vlastne sme v tejto misii nič také akčne nerobili, len sme... No sme proste videli nejakú cutscénu tie halušky. Skill points! OK, jeden skill points, ale na čo ho využiť? Počkej, to vlastne všetko už... To máme, nie? Áno, a toto... I don't know... Pozrieme sa ešte na cestu Šárka. Čo je toto? No oheň sa zíde to. Berem to naraz, to... To ani nebudem rozmýšľať, oheň sa zíde vždy. OK, máme nové tetovanie. A hotovo! OK, tu nám dali aj rýchle cestovanie, aby sme tady mali ďaleko. Tak to som rád. Tak, my teraz, kde to vlastne... A kurva, máme tam to rýchle cestovanie, je to nejak ďaleko. No tak ja teraz, už keď som tu, tak by som navrhoval, že by sme dojebali túto vežičku, dobili tento outpost a potom uvidíme, keby sme stihli ešte tento, čo pochybujem pri mojej retardácii. No ale aspoň tento jeden outpost by sme mohli stihnúť teda, lebo svoju brokovnicu som tu ešte nevyužil naplno. To by chcelo meno nejaké pre tú brokovnicu. Niečo výrazné, čo to robí proste. Ja viem, že to všetkým natrhne zadky, potom len tu lieta krv všade, ale chcelo by to meno, chcelo. Ale ma nič nenapadá, lebo som vymletý kokot. Fakt. No neviem, to je jedno. Píšte do komentárov, aké meno mám dať tejto brokovnici. Áno, chcem vedieť meno tejto brokovnice. A potom ho budem používať v letsplayoch. Dohodneme sa takto, to by bolo asi najlepšie. Kurva, ja tam neprejdem zase. Ja si zavolám toho anonyma, aby sme išli natočiť letsplay. Určite, lebo mnohým z vás sa páčil, takže ja nevidím dôvod, prečo nie, takže samozrejme píšte aj tak do komentárov, čo by ste chceli, aby sme robili, lebo s tým na hlavnú misiu neviem, či budem chodiť, lebo to, kurva nie, to bol taký kus, neviem, či by to dopadlo najlepšie, takže budem sa snažiť vlastne robiť len tie outposty a tak, to je asi robota, ktorú by nemal pojebať, teda môžeme ju pojebať, samozrejme, aj sme ju pojebali, ale... No ale no, proste malo by to byť lepšie ako hlavné misie, lebo to fakt, to by sa neprinesol. Lebo ja chcem ten hlavný príbeh fakt brať na úroveň, že fíha, a nie na úroveň kurva. No, nie že by som ja sám to bral na najlepšiu úroveň, to nie, ale... Fúr lepšie ako s ním, no to je pravda. O tom sa nemôžem dohodnávať. Neviem, ja som sa tam zohynal ako kokot, keď to... Tam sa netreba zohnúť, ale tak už keď som sa zohol, sklonil som sa pekne až ku zemi, ako to má byť. Počkaj, keď ja mám ísť. Ja si to tu obídem ako... Ako čo? Daj o to, že by? Poď. Poď. Aha. Vyskočíme sem. Žiadna bedňa, žiadny ľud. Škoda. Žiadna bedňa, žiadny ľud. Toto je... To je moje nové povolanie. Ja budem chodiť po džungli, zbierať ľudy. Počkej, tam je aj... Oooo! To približenie síce není veľké, ale máme tamto menšie meritko, takže by sme mali byť presnejší. Ja viem, Martina presnejší. No, ďakujem pekne. Mnohí z vás sa aj pýtali, či budem natáčať, ako som sľúbil, Call of Duty všetky časti za radou.
Tak ako som už povedal, áno, budem, len teraz je to obdobie, kedy vychádzajú nejaké tie nové hry, takže ja si ich prejdem. A potom, keď bude to obdobie sucha, tak samozrejme, že budem natáčať komplet všetky Call of Duty, odkedy sme skončili s Paťom, teda tam bol Modern Warfare 1, tak potom, no ešte tam máme 5, potom by sme sa Modern Warfare 2, 3, potom tam budeme mať Black Ops 1, Black Ops 2, kurva, ak som takú nechal, tak to je jedno, a potom je tam Ghost, Black Ops 3, no proste všetko za radom by som točil, lebo potom aj tak to obdobie sucha býva. Teraz by mal vyjsť aj South Park 2, Mafia 3, proste tam toho bude fakt veľa, čo sa bude dať hrať, natáčať, takže... Takže uvidíme, ako to bude. Camp... Teda Outpost je tu. Sils... Čo? No to je jedno. Idem tam, proste skočím na to, hotovo. To je hneď tu. A akurát tu nemám žiadne lano. Fix. Ale... Vidíte to spojenie tohto? A... Aké mám nové brokovnice? Green Stories, nový quest. O, kurva, Jason, ty mi dávaš takedy, fakt. Počkaj. No, už som sa zľakol, že sa úplne zjebem. Čo to na mňa ričí? Slež tu zase vybehne nejaký ten... Mrda... Jedno, poď sem, poď sem. Okej, ja na tomto neviem lietať, vážne. To sa ešte teším, keď budem natáčať Far Cry 4. Akože zvinksuj tom, ako to pôjde, fajne. Počkaj, jak sa to... Vyskoč, Jason! Ja som to prežil. Tak ten Jason... Teraz si dal. Teraz si tomu dal, dobre. Ja som si myslel, že už tam zdochnem. A síce, aj by som si to zaslúžil popravde, ale... Hej, no. Už tu je to... Je to husté, no. Sme tam. Počkaj, dúfam, že to nie je tu na kopci, lebo... Nehovor mi, že... Počkaj, čo? Hodí! Pomaly. Áno, Jason, pomaly. Poď vpred! Kurva, keď poviem pomaly, myslím, že pomaly, že ako kročík za kročkom a nie, že si tu... Zjebeš sa tu, zosleduješ si to tu. Počkaj, kde to je? Ešte raz mi to ukáž, lebo kurva! Samozrejme, že mi to na mapy neukáže, ale my sme byť aj kde pritom však. No, sme hneď tu naľavo. Takže ja si podľa dymu nájdem, podľa toho dymu. Dym. Nevidím dym, kurva. Po ceste. No, to je ono. Sme tu. OK, takže tá smrť mi vlastne prospela. OK, ja si tu mám lúk a no, dám si moju brokovnicu, ktorú nejako pomenujete vy. Ja si to tu... Ono to vyzerá na malý kemp celkom. No takto, hej. Ja my si pozrieť medvedia v akcii, dámy a páni. Ja my si pozrieť medvedia, ja strelím šíp do neho. A medveď by mal zabiť viac, jak tá... Ten vták, čo tam bol. Chcel toho... V pohode, chlapi, v pohode. Mám sa nejako dostať ku nemu, nejako... Tu na zadu. Je tu nejaký otvor. Otvor do ryti. Jasné, že tu je otvor. OK, takže ja stopím. Tak. Zob si, čo chceš. Ješ na to, ja ti verím. Mám jeho značení, takže si to vychutnáme. Ja pôjdem radšej tu ďalej. Pozrite sa na toho macka! Jeden. Dobre. Druhý. Poď. Nesekaj sa tam, kurva. Poď. Druhý. Ja som ťa normálne od... To je ako keď otravíte niekoho v Assassin's Creed. Úplne ten istý efekt. Poďte sa na ňo. Hop. Dobre, ďalší. Ešte tu sú dáky. Ešte tu je tento jeden označený. A ešte možno takto neoznačený. Uvidíme. Keby si to nezvládol, tak ti môžem aj pomôcť. No tak tomu hovorím jednoduchá práca, fakt. Tak sa mi to páči. Okej, a teraz tu bude ten medveď, takže ja sa budem snažiť dáko obísť strategicky, aby mi nerozhryzal moju riť, keďže moju riť ešte mám celkom rád. Aby som mal ešte cez... Čo? Ačkej, ten medveď bude neškodný, ja mu verím. Ja si tu len zoberiem... O, tak moji sa o neho postarajú. Ale kožu chcem ja, tak počkajte, ja na to idem. Teda nie, lebo oni ho už zabili, však? To sú kokoti. No ale kožu si berem ja, takže nemáte nárok, chlapi, ja viem, že ste mi ho zabili, ale choďte do piči, koga je moja. Urobím si medveďu polievku. Poďte sa na ten kus mesa. Mne sa furt páči, jak napíše napríklad medveďa koža a vyťahne kus takého mesa, kurva. Také bočik udený. Proste fakt. Kto by si nedal?
A, karta pamäťová. To je taký zberateľský kus. A tak prečo nie. Neviem, či by to nadáčuje vlastne. Asi niečo. Okej, my máme celkom dosť peňazí, aby som si mohol zväčšiť aj tú peňaženku už. Teda keď si ju zväčším, tak potom zase budeme mať malo peňazí samozrejme, ale... Čo my vlastne potrebujeme na tú peňaženku? My sme tam mali... to je tu samozrejme. Velec. My tam potrebujeme kasovar, no. Kasovar to je ten vták práve, čo sme o ňom hovorili pred chvíľou. Okej, takže máme zhruba ešte tých 5 minútiek. Tak čo ideme dať? Ideme na toto? Čo to je? Oh. No tak prečo nie? Ja si to idem zobrať, lebo... Ja ich nebudem točiť všetky určite, lebo oni sú len repetitívne, je to len možnosť, ako si dá ako zarobiť a tak, ale... Ja ich väčšinou nebudem točiť asi, myslím, takže... natočím ich teraz, keď máme tak... Furt keď nám ku koncu epizódy vyjde tak kusok, že... No ešte som mohol dať ten outpost, pravda, ale... Na čo ulovíme? Sme tí hunteri, predsa je to Far Cry. Hunt Cry, no uvidíme, čo z toho bude. Keď budeme hrať neskôr, možno Far Cry Primal, tak tamto huntenie. To je vlastne to, čo, o čo tam ide v tej hre. Tam je ešte truhla, na ňu serem, pretože, kurva. Peniaze, no tak na to určite neserem. Ja si tu tam takto s tým lootovaním zarobím viac ako... Čo máme? Komoro, a to je čo vlastne? Keďže ja som creeper na... Nevyznám sa do týchto kokotín, ale vidím tu nejakú krásnu vodu, takže... No, nie, to nie je týpa, že ja to je nejaký vták, alebo... Alebo tak. Neviem, ja nie... Fakt. Teda, animolog, to je jedno. To je... to nie je ono, toto nie je... Chiba? Nie, toto nie je ono, to je ten jašter skurvený. Ja tu na čo pre teba mám, chlapče, poď sem. Kurva, koľko ich tu je? Jeden. Druhý. Počkaj, to bol on? No to nič, tak toto bol asi on potom. Kurva, veď ale to... Ono sa to volá Komor. Toto nebol ten istý. To nič. Ja to mrdám, ja to ešte raz dám. Ten teraz so šípmi. Ja som nevedel, že... To je to, čo máme uloviť. Tak ja to dám so šípmi, no. Sledujte teraz. Teraz niečo vidíte, dámy a pani. Takže tam je ten... Ale oni sú tak nepríjemné. Ja by som si aspoň označil, lebo ja tak to vidím hovno. Počkaj, tu je. Poď sem. Nie! Kurva, veď, akože som ho netrafil. Už máš byť mŕtvý. John C, kurva, neser mne. Ožil sa. No tak, Jason. Poď sem. Pusť. Poď sem. Kurva, koľko šipom... Nie. Ja som v koncoch, ja nemám šipy. Kurva! Toto nie je dobré. Ako mám mohli len tak napadnúť? Nemám tu rade šipy alebo čo, lebo bez šipov si tu môžem akurát, tak viete čo. Mám tu šipy, dobre. Poď sem. Ty zmrt. Veď si to mal spremol v hlave, kurva. Už musíš zdochnúť. Čo to je za odolnú čupku? Milión čipov! Milión! A ešte nás dochne, kurva! Už chápem, prečo za to dávali toľko veľa. Fak je to čupka. A toto sa zdá také plitké, ono to je celkom hluboké toto. Aha, oni vedia, čo robia. Ja tu mám ešte nejaké nevyžízené účty. Mrdám na to. Majte sa. Dobre, takže... Teď nám to vyšlo, možno bolo dačo kratšie. No, neviem. Budem sa snažiť robiť dač takéto. Keď tu ešte zoberiem šipy, vlastne šipy mám, kurva. A to by sme potrebovali vylepšiť. Asi v craftingu to asi nič nemáme, ale čo? No, ja by som spotreboval vylepšiť toto, a na to potrebujeme? Goat skin? Vážne? Teraz? Goat skin? No dobre. Takže, dámy a páni, ľučí sa s vami Pamalec Play, teda hlavne ja mám. Takže ďakujem... Ja som aj trafil. Ty kokotina. Poďte sem. Takto všetci musíme byť pohromade, keď sa teraz hovoríme. Takže, ľúči sa s vami Pamalec Play, naďalej lajkujte, odoberajte, zdieľajte, čekujte našu facebookovú stránku, v popisku pod videom nájdete všetky odkazy na Brouda, na Ardyho Maximo, na náš druhý kanál Zetor25 pre milovníkov Zetorov, keby ste chceli, no tak si ho môžete čeknúť. Nájdete tam, neviem čo tam nájdete, takže
Viete, ako to končí, takže ďakujem za všetko a pri 6. časti dovidenia a uvidíme sa pri ďalšej. Tak, dovidenia.